Teraz sa mi už budú všetci navždy smieť, pretože Saša to prepošle na Instagram a každý to bude vidieť. Mia, nepláč. Každý robí chyby. Áno, ale nie také ako ja. Saša si to nakamerovala, ona to prepošle niekde na nejakú stránku internetovú. A všetci sa mi budú vysmievať už do konca života. Ale no tak, nebudeš taká katastrofická. Všetko bude fajn. Som tvoja kamarátka. Obraním ťa, keby niečo. Vážne? Vážne. No tak, pôjdeme dole na chodbu, porozprávame sa o tom a sa aj nadesiatujeme, dobre? Ja som si zabudla 10. Nevadí, tak niečo čmajzneme z Dominikovej skrinky, veď však on má tam kopu tých sladkostí a tak. Dobre, tak poďme. No poď. Haha, tu je ten nováčik, ktorý nevie spievať. Haha. Pláč ďalej, aby som ťa mohla nakamerovať. Môžeš ju nechať? Prečo by som mala? Tvoj mobil je úplne k ničomu. Ty si zničila môj iPhone 16 Pro Max. Ty si úplne blbá, ja to pôjdem nažalovať. Tak choď. A ja pôjdem nažalovať, že kameruješ ostatných bez povolenia. Mne to je úplne jedno, aj tak si škaredá. No, nepláč a poďme. Tak sme tu, poď. Tak sme tu. Toto nie je to. To je. Takže ja si berem toto. Alebo nie, ja chcem Doritos chili. Ja si zoberiem asi týchto gumimackov. Ešte asi aj, nechcem nudle aj. Tak si dám aj ja. Tak poď. Si sadneme a sa o tom porozprávame. Ja zjem najprv tie úžasné Doritos. Ja by som najprv zjedla asi tieto nudle. Tu je voda. Zalejem s vodou. Takto. Mňam. To bolo vynikajúce. Vieš čo, máš pravdu a ja si dám asi prvé tieto nudle. Takto, zaliaté. Mňam. To je úplne super. Asi idem dať tých gumimackov. Ja moje Doritos. Mňam milujem pikantné. Ja radšej sladké. Tak. Mňam. Môžem aj ja dve. Jasné. Ďakujem, ty si super kamarátka. Veď ja viem. Mňam. Urobíme si selfie. Áno. Cik, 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 cik. Teraz ja. No vidíš, môžeš to dať na Instagram, aby videli, aká si super a nie, že by sa ti len smiali, že nevieš spievať. Možno by to ľudia pochopili tak, že to bol vtip. No vidíš, dobrý nápad. Hneď to idem preposlať. Tak. Hotovo. Super. Poďme sa pripraviť na hodinu. Dobrý nápad.
takto sme. Dievčatá, kde ste boli? Meškáte už 3 minúty na hodinu. Pani učiteľka, kľud, už sme tu, buďte rada. No čo, pochváli sa pani učiteľke, ako si spievala? Pani učiteľka, vypočujte si prosím ju, ako zaspievala na javisku. Nebudem nikoho počúvať. Ďakujem pani učiteľke, že ste sa ma zastali. Nuž, ideme si napísať tú písomku, o ktorej som vám včera hovorila. Liana, akú písomku? Ja o ničom neviem. Tu, čo včera hovorila z techniky. Však to dáš rýchle, jak nič. Ja som na to úplne zabudla. Bude to iba taká 5 minútovka. 5 minútovka? Ja to budem mať hotové maximálne za túto hodinu. Kľud, v pohode, zvládneš to. Takže tu bola som v kabinete pre písomky, meno, priezvisko, triedu, aj dátum. Je 1. januára. Mobily preč na hodine, však ja ich vám za chvíľku pozberám. Tu sú 2 náhradné, keby niekto. Mobily sem, dievčatá, mobily na hodinu nepatria. Tak si sadnem a píšte a vypnem aj tabuľu. Liana, chceš mi povedať, že toto má byť 5 minútovka? Veď to je ľahké, však si budeme radiť. Radiť? To sa ti povie, ja nič neviem z toho. Dievčatá, prestaňte sa rozprávať. Viete, pani učiteľka, ja som len na minulej hodine chýbala, viete, no takže ja tú písomku trošku neviem. Viete čo, aby som sa uistila, tak ty poď a sadni si sem, hej? No, a píšte. A prestaňte vyrušovať ostatných. Vy dve hlavne. Ty poď sem, aby ste boli od seba ďalej. Tak to je o to ešte horšie. Pani učiteľka, môžeme na to celú hodinu? Žiadne také, potrebujeme prebrať učivo. Do keľu. Teraz čo budem robiť? Musím niečo vymyslieť. Hej, pst, Liana. Čo chceš? Chytaj. Čo mám s tým robiť? No otvor to a poraď mi. Jaj, bože, ešte jej treba radiť. Chytaj. Ďakujem ti, Liana. Si moja záchrana. Aha. Saša, prestaň. Dobre. Aby som bola spravodlivá, tak ti píšem 5. Čo? Pani učiteľka, to mi nemôžete urobiť. Ja som sa na tú písomku ani neučila, pretože som o nej vôbec nevedela. Bola si včera na hodine. Áno, bola. Viete, pani učiteľka, ale ja chodím na krúžky, na mažoretky a takéto, viete. No, tak som sa nemala času učiť. Nevymýšľaj, dostávaš 5 a vybavené. A testy ani nedovolím dopísať. A viete čo, žiaci? Predĺžujem vám tú písomku na 10 minút, aby som bola spravodlivá. Tak píšte. Akože mne zobere písomku, nedovolím ju dopísať a ešte im dá 5 minút naviac, to čo má byť za spravodlivosť? Buď ticho, Saša. Aká som ja vám, Saša, ja som kráľovna. Prestaňte mi takto nahovárať. Pôjdem za riaditeľom požalovať, že
Vy ste na mne zasadnutá a nedovolíte mi napísať písomku a ešte ostatným dáte o 5 minút naviac. Čo si to dovoluješ? No, ja som iba spravodlivá. Vieš čo, ty si radšej sadni na miesto a buď ticho, hej, nevyrušuj ostatných. No, tak tam máte smalu, pani učiteľka, pretože ja keď som už písomku dopísala, keď mám tak hovoriť, tak si môžem robiť, čo chcem. Vieš čo, Saša? Choď vonku úplne z triedy. Dobre, aspoň budem môcť byť na mobile. Žiadne také. Mobily mám pekne tu, v tejto krabici. A tie ti nedám, takže hýbaj von. Aha. Haha, tá učiteľka je úplne tupá. Ja mám svoj mobil sem. Mám tu aj Coca-Colu. Mňam. Tu aj zápisník, ja tu mám aj žuvačky, tu mám úplne všetko. Z tie žuvačky. Mňam. Takže, deti, čas vypršal, dajte mi písomky. Toto je tvoj mobil. Čakajte, dám vám aj mobily rovno. To je tvoje, toto je tvoje. Takto. Tak. Saša, môžeš prísť do triedy. Už idem, pani učiteľka. Ako sa opovažuješ prísť s mobilom v ruke ešte so žuvačkou na hodinu? No a čo, pani učiteľka? Dobre, za toto ideš rovno k riaditeľovi. No tak to je úžasné, pretože môžem rovno aj požalovať, že ste na mne zasadnutá. Crn. No už aj zvoní a ty môžeš pekne ísť. Nebudeš mať ani prestávku. A mobil mi daj, aj Coca-Colu mi daj. A hýbaj na 3. poschodie. Dobre, pani učiteľka, nemusíte byť až taká dramatická. No tak choď, idem. Čo by to tak mohlo byť? Mňam, to je úžasné. Mňam. Táto škola je úplne útrasná. Dobre, na 3. poschodie. Tak, som späť. Som tu. Kto ťa tu poslal? Veď naša pani učiteľka, že som zlá také. Čo si to dovoluješ na moje kolegyne? Joj, pani učiteľka, viete, ona je na mne zasadnutá, to je prvá vec. Druhá vec ma vyhodila z triedy a tretia vec mi nedovolila ani mi zobrala písomku, pretože som jej nemohla písať, dala mi rovno 5 za ňu a ešte k tomu ostatným dala 5 minút naviac. No ale tak nemáš byť drzá. Má problém z toho, že som prišla s mobilom v ruke, s Coca-Colou v ruke a so žuvačkou v ústach. Čo prosím? Žuvačky sú predsa v škole prísne zakázané. Nerobte s tou takú drámu. Nerobte drámu? Mám ťa vyhodiť zo školy za to, ako sa správaš k riaditeľovi školy? Dobre. No tak dávam ti napomenutie, aby si vedela, riaditeľom školy, a nech sa to neopakuje. Už som dostala 1 5 a 1 poznámku. To mi stačí. Vieš čo, keď si taká drzá, choď preč. Nechcem ťa vidieť. No ešte vy ste na mňa taká hnusná. Choď preč. Veď idem.